David Krupinský. Pickanov. Jak vás vyvolám, vystúpte ruku. Martin Takáč Moldava. Startovník číslo 12. To som ešte nepočul. Bohvit Kirotovce. Toto som počul. Startovník číslo 11. Veterinár Robody Košice. Startovník číslo 10. Erik Makul Dubnica. To je ono. Startovník číslo 9. Martin Zabranský. Kvetpit Nitro, myslím, že to je od Inety Krťanovej, pravda? Dvojnásobná majsterka sveta. Startovník číslo 8. Andrej Sunega. Liptovský Mikuláš. Mohol by som ich nazvať Ečkovci. Startovník číslo 6. Tomáš Kuchta. Eurosport tým Púchov. Startovník číslo 2. Matej Boďa. Opäť Liptovský Mikuláš. A startovník číslo 1. Lukáš Hudáček, Sportová hala. Milan Rolinec, Pickanove. Nech sa páči, pán hlavný. Ďakujem, pretekári základný postoj. Opäť základný postoj, aby ste sa nezakrývali navzájom.